Topal. No. Wow! Chodź ukazać, że troszkę mesa to. Strašne mi to malo vyšlo, 80 eur. Nie, bolo. Bolo na účte, bolo 90, ale poplatky stiahli 10 eur, to som brala iba 80 eur. Dobre. Ešte keď bude treba, tak ešte kúpime, dobre? Ešte potom. Ešte raz? Že keď ešte nebudete mať, tak ešte vás potom zoberem, hej? Áno, ďakujem. A ešte nech nám zaspíva malý. Самко? Hej. Кагили, уж, тепер самко камера полезте, камінь полезте, йо. А ви що виділи? То є, да як собі. Єсі студяли. Єсі студяли, свіро Іво. Ale nevidíme vás. Гляньте, що, камера. Tu samiro. Strašne seka ten dno. Єсі студяли, свіро Іво. Дева. Tu samiro, ставро. Dobre. А ще не ходили, що зем середа. Тут зараз, хто до Никола. Муроденча. Навадин веча, веромеча. Dobre. A Kanake, ďakujem, papa. Ďakujeme Nie ma za čo. Kaja dla nas. Адам, Dobre. Адам, No. ešte raz ti veľmi ti pekne ďakujem všetkým ľuďom. Ďakujem len pekne, čo mi pomáhali. A naviac tiež ďakujem tej pani, čo mi povedala, že budeme veľké prekvapenie, ale neviem, že čo. Dobre, super. Pani Selem. Tak hlavne sa... Áno. Tak hlavne sa držte a keby niečo sme tu, okej? Pozitor. Áno, Počkaj, ďakujeme. no, každá. Ďakujeme. Ahoj. Dobre, ahoj. Keks mám. To včera oni celý TikTok rozbili. Títo deti. Všetci začali spievať, kričať. Zaspívali nám asi 4 pesničky. No vidíte? A presne o tomto je táto pomoc. Že proste prídu a môžem odfajknúť. A okej, nákup bol, super. A nie jak to tí cigáni zapínajú streamy a potom nakoniec sa dozvie, že oni robia sami na seba zbierky a nič z toho, hej? Takže poďme na to, dievčatá. Ale kde sú tam tí? Aha, už idú hore. Toto bude silné. No, Adamu dáme. No dobre, máš tam nech on kameruje, nech on drží telefón. Počkaj, Adam, tak nerozumiem, tu je Sandra. Penutky palco. Jak Adam? Kde je ten chlap, aby držal telefón, aby ty si dávala pozor na deti? Dáme ti na chválku. Puso kamerę. Permużer. Mama značamo. No, cukierku da, porozumiem. Marilo que bloco. Arka, ty čavo. Ježišmarja. Aras, no ty čo, Aras. Dobre, okej. Dobre, teraz tak Dobre, teraz tak položte telefón, aby sme vás všetkých videli a my vás ideme podporiť, hej? Ave prešentele. Bešem peste šupares. Dobre, tak, super. A kávke chudí len do telefónu. Žabajkaj. Hej, ten, čo drží telefón, tak drž telefón. Drž tak telefón. A mi to vidí. Ginger, Lele. Šuter, Lele. Şurada değil. Cana pinatko. Ne çocuk değil ki. Çocuk.
Okej. Ideme na to. Takže dievčatá, tí, čo ste tu a chceli by ste tejto rodine pomôcť, aby ste mohli urobiť nákup, tak poďme na to a ideme na to, dobre? Poďme na to, dievčatá, okej? Ja som im vypol mikrofón. Poďte na to, dievčatá, aby sme videli, jak podporujete túto rodinu. Všetci sa pozdvihnú, máme 3000 kointov, super, na začiatok výborne. A môžu urobiť si nákup na zajtra. A verte tomu, že zase potešíme ďalšiu rodinu, ok? Wow, Perla! Perla! Wow! To už máme prvého levíka, super. Krásne začal. Nech je vidieť len gifteroch, čisto. To má veľmi silno to tú tvár urobenú. On má tam 24 stehov. Fú. Oh my god. On to má veľmi silné. Poďme, dievčatá, výborne, všetci sa teraz spojme, výborne. Bravo, poďme, lebo toto je silné. Si cavolo che me ne far o muoro. Oha. Ale tých s hlavou čo má, hej? Jaj, mamo. Ty vole. To nemusel ani prežiť. 24 stehov, ty vole. Du willst dein Auto in Zahlung? Fúha. Výborne, dievčatá, idete výborne, super. Krásotne. Wow. Zapnite jej mikrofón, aby sme počuli, jak rozpráva. Môžete rozprávať. Pomôži mangi Adam, hávaj sulačo. Si cavele skemene kvar ošero, že sole 5D. Ďachavka. On to má celé rozrezané, komplet. Oh my god. Oh. Však on to má takto celé. Čo je? Ukáž aj zo struje. Ježiš.
Ale on to má zo celej druhej strany, na hekadaleskej kávke. Наняли на лесоте холода. Закинава савори джавин, чененги суманги бичавин. Саворенги адам сокоди паштутини, саленги джакинав. Учаве манин штар, кампуленги пампески. Гратиан до школи нанили чавен, попиндали нане. Joj. Цікаві попинди. Poďme na to všetky večera, tí čo sme tu na poďme silno. Toto je veľmi silný príbeh, no. Нанили на лісоте холодам. Цікавіськи са беша ван рокер. On má celú tvár, celú hlavu rozrezanú. Ty vole, tak to je dosť, to je masaker. Нанили на лісоте холодні чадам. Ара емі. Там полинца поло доктора те пикеров нани мандели лове нич. Акана дишатео Адам. Акана дишатео фебруара ала чаю раджавке каша. Публички на свалини. To čo bolo? Upozornenie na porušenie. Tvoje vysielanie livé označenie z dôvodu šokujúcich kradických obsahov. Opakovanie porušovanie hosťov. Ty vole. Nesmie už ukazovať ona toto. Či jasne, vieš, lebo to je zašité. Aha. Nesmie. Nech sa pripojí ešte raz. Oh my god. Stop, dievčatá. Obvaz. Co to znamená obvaz? Píšte tu, či ste tu na. Napíšte, či ste tu. Ďakujeme, Perla. Wow. Ty vole. Ty vole. Ešte raz poďte hore. Píšte, že či ste tu. Napíšte nám, že či ste tu. Ty vole. Toto je sila, hej. Ja viem, no, Perla. Počkajme chvíľku, tu je. Počkajme chvíľku, kľudíme sa. Ty vole. Píšte nám, že či ste tu. Obu vás nesmie ukazovať. Aha!
Stopnite sa. Počkajte. Ty vole. Ste tu? Píšte, je tu. Kde je? Pripnite ju, keď píše, že je tu. Pripnite ju, moderátori. Tu je. Pripnite ju. Áno, tu som. Jarka Bíla, to si ty? Jak sa volá? Dobre, dám mu čiapku. Moderátori, môžete ju pripnúť. Ahoj, agent. Sakra! Kľud. Kľud. Som bloknutý už, ne? Veď nech tu píšu. Nech tu píšu. To je v prdeli toto. To je fakt v prdeli. Zoberiem rodinu. Zober tu Denisu. Môžete tu písať. Tatiana. Tatiana Horvatová, môžete tu písať? Aha, tu ste. A tu teraz buďte, moment. Dohodneme sa takto, kľud. Pôjdeš za svojou ženou, alebo za svojím, koho máš. A prídeš hore s tou rodinou, dobre, tu buď. Lebo ťa asi blokli. A pôjdeš za niekým, kto má telefón. Môžeš tam ísť? Zavolaj mi na Messenger. Ja som tam Adam, Turtáčik, Turták. Ty vole, to čo bolo? Teraz. Keď už sme boli v tom najlepšom, takto sa dopadlo. Ešte všetci sme sa poriadne napínali na to. To bolo napínavé. Dobre. Chod cez druhý mobil. Ahoj, Beňo. Chod cez druhý telefón. Cez druhý choď. Chod cez druhý telefón. Kto má dobrý účet. Ale chlapcovi dáte čiapku na účet. Chlapcovi dáte čiapku na hlavu. Môžeš poslať žiadosť, alebo nie? Nejde mu to, lebo ani mne to ukazuje, že mu to nejde. Proste toto bolo silné. To bolo silné. Ale musíš písať... Môžeš aj na TikTok... To na bratovom. Môžeš aj na TikTok bratovou. No tak... Ale ja som nevedel, že to bloknú. Som to odkiaľ mal vedieť.
za obves blokujú ľudí. To je fakt normálne. Frasa. Ja som to nevedel. Dal som ti žiadosť. Kde si mi dal žiadosť? Na Facebooku? Kľud, urobíme to tak, aby to bolo dobré, hej? Okľudíme sa. Moment. Urobíme tak, aby bolo dobré. Moment. Sústredíme sa na to, hej? No. Ako sa tam voláš na TikTok? Príjmi Luky, to je on. Luky? To je on. Jaký Luky? Pozri do žiadosti. Ale na Facebook? Na Facebook? Cez druhý účet si prišiel. Aha, OK. Dobre. Avinka, tebe šťastie. No. Avka, dečkavu. Nedá sa Adam zapnúť kameru tu, lebo to je druhý účet, vieš. Počkaj. Teraz tu máš 222, ale teraz chlapcovi dáte čiapku na hlavu. Hej, už sme dali, OK? Teraz ti ľudia dajú follow. Poďte ľudia. Všetci, čo sme tu, nakliknime na nich a dajme im follow. Dajme im follow. Teraz sa sústredíme znova, dobre? Budeme to robiť v kľude. Teraz sa všetci sústredíme. A tu cez ten účet potom vedia vybrať peniaze. Áno. Dobre. A to ten účet je čí? OK. To ja som jej brat, Adam. To je môj, Aha, to vieš, tak som tu. Aha, ty si jej brat, dobre. My ti teraz robíme follow a ty jej toto peniaze vybereš a pomôžeš jej urobiť veľký nákup, áno? Frasa heto. Ale na tamten účet, čo má, už má tam tiež peniaze. Na ten, čo prvýkrát? To ju blokli, áno. Keď ja sa vypnem, tak je tam, mala tam 30 000 coinov, tam má tam nejakých 60 alebo 100 eur možno tam má. Takže pozor. Dobre, už máš 800, ešte 200. Ešte 200, sme tu 3300 ľudí. Kliknime na ňu a ideme na to, OK? A znova, v kľude budeme sedieť, všetci sedíte na jednej posteli, aby sme vás mohli vidieť. Dala som, super. Už má o chvíľku 900.
Čo je? Čo je? Nejakú... Buchty na pane? Výborné, hej, aj mačka. Dobre, a teraz sa okľudníme, dobre? Budeš mať o chvíľku 1000 follow. Prídeš naspäť hore. Počkaj ešte. Sme tu 3300 ľudí. Ešte chýba zopár. Karla to dneska zabila, no. Dneska cítim, že tu bude niečo silné. Dobre. A teraz pôjdeš dole a prídeš naspäť hore, áno? Áno. OK, tak poď. Dám ťa dole a prídeš hore. Ja som videl strašne veľa vecí, ale mne keby sa takéto niečo stalo s Motorola pilou, že celá hlava prerezaná do polky a ešte aj tvár, ja by som mala celý život paniku. To je proste sila toto. To je sila. Ale hovorím, pripravte sa dneska na silné príbehy, pretože budú tu chodiť aj takí ľudia, čo budú prosiť. Budú plakať. Takže pripravte sa na to veľmi silno. Ešte mi tu chýba tá pani... Chýba mi tá to dievča, čo povedalo, že urobí nákup a príde mi ukázať. Santiga. Kde je? Prečo neprišla ukázať nákup? OK. Samantha. Prečo Samantha neprišla ukázať nákup? OK, ty čakaj, hej, OK. Počkaj. Jessica, čakaj, dobre? Takže teraz môžeš zapnúť kameru. Zapni kameru. Nejde, Adam. Zapínam kameru. Už teraz ide. Teraz, nie? Daj. Nejde. Jak to, že nejde? Vysielal len live so zvukom. Aha, musíš to tak urobiť. Teraz vieš čo urobíš? Vypneš sa a zapneš si na 5 sekúnd live. Vieš zapnúť live, nie? Hej. No, musíš zapnúť na 5 sekúnd live a potom prídeš tu, aby ťa videl TikTok, že je tam aj so zvukom, aj kamerou. A prídeš naspäť. Dobre. OK? OK. Proste musíme to tak urobiť, pretože ale nemôžeme zase ísť s jednou rodinou riešiť 24 vecí, chápete ma? To sú už veľa vecí, to sú už teraz, už to riešime hodinu. Zatiaľ nám príde ukázať pán, jak sa volá? Jak sa voláte? Pani Jessica. Nákup. Aby sme sa aspoň z toho tešili, no. Deško, tak, Deško.
Čau, čau. Zdravím. No ahoj, tak v rýchlosti, aby si počúval aj iných, čo ti rozprávajú. Mal som na účte 202,76 €, všetko mám pofotené, ráno o 6 som ich bol vybrať. Pokúpil som, mám 2 bločky, 2x po 100 €, plus tá pani, čo mi včera doniesla, 94 €. Všetko som pokúpil. Kúpil som si 40 kg múky. Hej. Wow. Tu mám 10, 20, 30, tu mám 40 kg, 25 oleje, 37 € aj 50 centov. Tu mám cukor, šampóny, hygiena, také spreje, Nutellu som si kúpil, cestoviny, hej. Tak v rýchlosti, aby si pomáhala iným. Ja nechcem zdržiavať ťa. Nevidíme ťa. Musím zapnúť kameru tamtu. Lepšie vidíš? Teraz áno. Teraz dobre je to? Wow. Kúpil som malej kočík v Tesku, kúpil som jej kočík, aviváž, všetko, proste potraviny, čokoládu som jej kúpil. Podotýkam, našiel som si aj robotu, včera si mi veľmi pomohol. Zajtra idem na pohovor. A tu mám od pána Jurka všetko, čo mi on včera daroval. Super. Tu som si ešte nakúpil svoje mäso, trocha, len musím zo stola dať naspäť do chladničky. Tu mám od pána Jurka, tu mám svoje, kúpil som si malinovky. Idem ešte potom do Teska, lebo som zabudol kúpiť vegetu a papriku a žena na mňa kričala, že som nekúpil, ma zdrbala. Vidíš, takže musím ešte pôjsť do Teska. Mám aj bločky, len neviem, že kde som ich dal, ale Nemusíš ja ti potom bločky, odfotím Nemusíš nám a ti bločky. pošlem do správy na Messenger. Netreba. Netreba. Dobre, v poriadku. Ďakujem ti veľmi pekne, že si mi pomohol, aj všetkým darcom. A ďakujem aj tomu pánovi Jurkovi, že až včera večer mi to doniesol všetko. Ďakujem veľmi pekne z celého srdca. A ešte chcem podotýkať, ďakujem pani Selem. Mi sľúbila, že mi pošle v pondelok alebo útorok nejaké peniažky ešte. Sľúbila mi veci, šaty mi sľúbila a sľúbila mi aj topánky, že mi pošle. Dobre, nebudem ťa zdržovať, ja pozerám a mám tu ešte také 60 zlaté mince, takže na ti ich posielam aj tým ľuďom, aspoň tak nejak pomôžeme. Chápeš? Ďakujeme. Vidíme, že je to ťažší prípad. A ten chlapec to proste nás hlavičkou má veľmi ťažké. Ale my pozeráme, lebo aj dcerka pozerá, vieš, nechce ísť spať, chce len pozerať. Hovorím, že dobre, tá pozeráme. Vieš, namontoval som si taký držák, tá pozeráme. No dobre, ďakujem ti. Nebudem ťa zdržovať. Čau, čau. Ahoj. Čau, super. Ahoj, princezna. Ďakujeme, čau. Čau. Ahoj. Super. Vykonaná práca. Výborne. Dám si troška knedlík. Troška si dáme pauzu. Okľudníme sa. Robila Blanka domáci knedlík. Mačka výborná, ale to mäso je veľmi silné pre mňa. Výborné. Len musím na rýchlo, lebo nechcem jesť pred ľuďmi, ako pred takými, vieš, čo nemajú a ja to viem pred nimi jesť. Koniec. Kľudne sa najesť. Keď to sa nedá, dievčatá, ja tak stále, vidíte, ja si tak položím a tak sa keď uhnem, vidíte, a ja takto celý deň, hej, že zohnem sa takto a troška idem jesť, vidíte, takto napríklad, stále. Nemusím niečo dať do úst takto. Nie, že tu ešte odpadnem, alebo čo sa mi dá, čo stane. A včera som nemohol sa sústrediť na jedlo poriadne. Dneska som už kľudnejší, lebo sa mi niečo vydarilo a som veľmi šťastný. A ďakujem strážnemu andelovi aj nejakým určitým ľuďom, čo ma tak držia a majú ma radi. Aj mojim arietkam, aj levicam.
Dobre, ideme na to, dáme si kolu. Bela, kde sa pcháš? Ideme na to. Ahoj, Silvia moja. Ešte mi bude skoro zase zle. No chod na posteľ hore. Choď, nedosť mi ešte nervy robíš od rána. Takú si prdla v aute, že normálne mi až zle prišlo. No dobre. Nemôžeme zdržovať jednu rodinu, vieš, pretože tu sú veľa ľudí hladní a my potrebujeme troška rodinám sa dať najesť, no? Viete, ako to myslím? Neviem, čo sa deje s tým telefónom, ale... Dobre, ideme na to. Moment. Ty si tu už bol, nie? Sa mi zdá. Ahoj. Adam, ďakujeme ti za túto rodinu, za Magdalénu. Pekne ti ďakujeme, máš dobré srdce všetci ľuďom. Každý keby bol taký jak ty, jak máš dobré srdce, aj tie ľudia by bolo aj dobre. Ale vieš, takto sa aj hneva na to tých, čo znajú, že ťažko im žije a ešte radujú sa, že nemajú. Dobre, teta, ešte majú výhovorky, aby nepomohli. Počkajte. Áno. Ľudia, ja vás čítam, on vás nečíta. O Samante som mu povedala, Horštaper, ty píš. Ja, čo on nestíha, budem sa snažiť stíhať, ja, dobre? Horšty a jedine rybaciny, máš to tam. Dobre, môžete povedať. Ďakujeme ti za všetkých ľudí, čo im tak pomáhaš. Len za jedného. Za všetkým, Ale za že to to tie tá ľudí. rodina? To tá pani Magdalena má krásne deti, nie? Áno, má však jej manžel. Vieš prečo Adam? On je tiež taký dobrý, lebo on je vychovaný v detskom domove. Jemu pomáhajú aj Charita, znáš? Hej. Znáš, aký on je dobrý človek? Každý, kto ho volá, počúvaj. Berú ho do roboty. Im pomáha, lebo on všetko vie robiť. Domy, maliať, murovať. Ale ešte ani nedávajú mu tak. A